Pán poslanec. Priatelia, kolegovia, chcem, mrzí ma to, ale vnímam to tak, ako keby nás dopredu hnala nejaká vnútorná nenávisť, alebo proste taká zášť. To je čosi, čo je nepriateľné. A pán kolega odišiel, ušiel z toho parlamentu, hodil si rúbsak na plece a dávaj, pošiel, hej, dávaj v nohy, to, tak sa to tak hovorí u nás. Ale chcem mu odkázať toľko, alebo mu to odkážte. Tu sa nikto nevydáva za nad človeka. Ja som tu na nevnímal žiadneho kolegu zo svojich kolegov za celé tie roky, že by niekto sa vydával za nad človeka. Ale ja chcem aj povedať a upozorniť na to a dať aj do verejnosti, poslanec Národnej rady nie je pod človekom. Aj poslanec Národnej rady si zaslúži svoju dôstojnosť. A keby sa aj vo svojom živote akokoľvek pošmykol a ktokoľvek, tak človek vždy si zaslúži svoju dôstojnosť. Myslím si, že v poslednom období sa dejú v našej spoločnosti veľmi, veľmi zlé veci, kde ľudská dôstojnosť mnohých ľudí je tak ponižovaná, urážaná a dehonestovaná. Nepamätám si také obdobie, že by tu nám bolo, čo by sa čosi také dialo. Viete, každý človek si zaslúži, aby jeho ľudská dôstojnosť bola rešpektovaná. A to, čo sa deje v našich radoch, alebo respektíve tu, čo zaznievalo v Národnej rade, a mnohí kolegovia, alebo niektorí kolegovia sú takí, ktorí s takou nenávisťou a zlobou vystupujú voči svojmu opozičnému kolegovi, myslím si, že to je niečo, čo je nekorektné. Kedysi advokáti mali takú advokátsku čest, keď nastúpil aj mladý advokát, prijali ho medzi seba tak, že týkali si všetci od